Na nedzeľu u televizijnym magazínu hodný ste opatriť príloh o orgánskej produkcii poživy. U Zavodu za kultúru Vojvoďanských Rusnácoch predstavená nezávislá produkcia novinárskej asociácii Rusnácoch a slovo o seriálu zo 12 emisijoch. Co dohvarené na schádzky organizacійного odboru festivala Červená rúža. U magazínu tiež uvidíte, jakže kreatívni ženy richtajú za výstavu pisankoch, kotraše na nedzeľu otríma u Novým Sadze. Popri tých, u magazínu ste hodní opatriť i príloh o finansovanju sportských kluboch u opštiny Kula, premiéru predstaví Božeska noc Ruského kultúrneho centru z Nového Sadu i príloh o otveranju 48. memoriála Petra Rizniča ďadi. Televizijný magazín na nedzeľu na 20 hodín.